skvelá, skvelá tanečnica a ona učila javiskový pohyb. Ona to je jednoducho to, ona nás učí, ako, ako padať, ako dávať facky, také tie divadelné, ukážem ti potom, keby si chcel <laughs> čo o ale fejková facka, to je... Čo ty... bola prvá scénka, na ktorej si ktorú si pamätáš? Úplne prvá, čo si pamätám, uh, som robila Heiselbabu, Teda neviem, neviem, jak sa to volá pani, čo predáva ústrižky na, toaletné ústrižky na toalete. Asi dva, trikrát ma aj naháňali, že proste, keď, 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 povedať, sa to, keď, sa, to, keď preklopilo teda <laughs> Myslí, že, že tak, a toto to bola skrytá kamera a ľudia proste do nich jed, že niekto neznáša, keď sa vycitne v takéto situácii a, a áno, strápni sa. Mala som nakúpené všetko pripravené, som si dala rukavicu, dala som si vazelínu, musela som do nej pichnúť ruku, no my ja som cítila to bábetko, že bolo spriečené, ja som ho v nej musela otočiť, vysterilizovať tie nožnice, prestrihla som blánu, bábetko vôbec to mačetko sa ne, nehybalo, mala som tam pripravené uteráky, plachty, vyšuchala som od. Do, do suchá, pomasirovala trošku brúško, tak ako ožilo. Priložila som ho k mame a začalo piť mliečko. Tento podcast nahrávame v štúdiu podcaster. SK, ktorý sa nachádza v Bratislave na Greslingovej ulici v krásnom umeleckom priestore Artelier. Tu je tu rovno za dverami, kam môžete prísť, malovať, dať si dobrý drink, koktail alebo avokádový chlieb a vychutnať si to na teráske, ktorá je tu vonku prostred mesta. Takže z tohto nádherného miesta vysielame aj ďalšiu epizódu. Vítajte pri sledovaní a počúvaní. Ja už tu vítam môjho hostia, ktorým je poprvýkrát v histórii žena. Áno? Áno. Ty si tu mal 23 chlapov? 23 chlapov, je A to si možné? Na ženy? Áno, áno, áno. Tak ale to je pre mňa čest teda. Že, takže mm vítam tu, Kanin Hajdu, ahoj. Ahoj, ahoj, no ďakujem pekne, tak teda 24 je moje číslo, no. Hej, no, presne, takže som fakt rád, že to podarilo. Najveselší človek, ktorý neustále vyzerá mladšie a mladšie, neviem, ako to robíš, na to sa ťa ešte opýtam. M- pijem túto, várte viery. jo, vlastne ty že? Pijem, ale nie alkohol. Myslím alkohol. No. Možno by som to mal aj skúsiť. ale ešte to nie je lebo každý za tým niečo vidí, každý to rieši, že aha, kedy si pila, alebo dá si aj agresívna, alebo čo. Nikdy som nepila. Mne to proste nevonia, nechutí. Takí, čo ma už poznajú, tak to neriešia, ale veľakrát, keď prídem do novej spoločnosti, tak, neviem, už je to taký nejakým tak, taká, taká spoločenská obvyklosť. Jo, Kam prídeš, všade už welcome drink, odmietneš, aha, no námyslená je málo, alebo proste není jej dobre. Ale je to fakt ten najpragmatickejší dôvod, že jednoducho mne alkohol nič nehovorí, nechutí. A dokonca veľa pečiem a častokrát sú tam rôzne ingrediencie, rumové esencie a podobne. Ja to vynechávam. Mne to proste a? prekáža už len tá aroma alkoholu. Ale ne, vôbec mi neprekáža, keď niekto iný požíva alkohol. Mala som aj zo so pár partnerov al alkačov. Takže ako že nevadí mi to, neprekáža mi to pri druhých, samozrejme, ak sa slušne chovajú, ale ja nepožívam alkoholické nápoje. Šťastná, šťastná to žena. Celý život triezva, no? Mm. Uh -huh. To neviem, čo prichádzaš, alebo my čo pijeme, neviem, čo prichádzame. A respektíve, <laughs> neprichádzate o nič, len veľa vecí si nepamätáte, aj tak by sa to dalo. Jo, jo, tak, tak našťastie ja až nepijem. Uh, chcem sa ťa opýtať na úvod, je takú jednu vec, čo ma vždy zaujímala, že veľa ľudí hovorí, že herci ľudia, čo chcú byť hercami akože, a chcú herci, že vlastne radi chcú byť niekým iným, že aby sa vyhli tomu byť sami sebou. Myslíš, že je na tom niečo pravdy? Cítiš to takto, alebo je to vadina? Nie, nie, necítim to tak. Ja som chcela byť herečka už v podstate od malička, respektíve v desiatich rokoch som si už to zadefinovala, že áno, budem herečka. Predtým ja milujem zvieratá, Takže som chcela byť zverolekárka, ale keď mi zomrel uh, môj škrečok, moje prvé legálne zvieratko, lebo všetko som mala také na tajňa, že všelijakých najduchov som po skriňach skovávala a, a pri dome a neviem, kade tade. Keď je takže... fanfakt, než prišla na tento podcast, tak doniesla zabalený rezen z reštaurácie. <laughs> že pre nejakého psíka alebo mačičku, čo sa tu potuluje v okolí. A už sme ho aj darovali jednému psíkovi, takže ano. to je na okraj. Áno, tak ako ja mám fot v kufri, žrádlo pre mačky, pre psov, dokonca pre... Sterilizovaných, nesterilizovaných, lebo áno, proste zbieram to z ulice. Je mi to ľúto, že niektoré zvieratka mali to šťastie a dostali sa buď k vám, alebo k nám, alebo k iným dobrým majiteľom a majú krásny život a iné, iným sa nedostane tej lásky ani, ani potravy, obyčajnej, obyčajnej potreby životnej. Takže také, čo sa dajú odchytiť odchytím, za, Ej, o, dám zaočkovať, odparazitujem, odblším a jednoducho snažím sa nájsť tomu nový domov. A keď sa nedajú odchytiť, tak aspoň ich nakrmím. Fakt. Áno. No ale vraťme sa teda k tej tvojej otázke. Um, chcela som by teda o, o... Mňa to bavilo, keď k nám prišla návšteva, mala som nejaké 3-4 roky tak mňa bavilo, keď sa oni na mne bavili. Čiže ja som im v rozprávky, čo som poznala adekvátne môjmu veku, napríklad červená čiapočka, tak som si zo, dala nejakú čapicu, <laughs> zobrala som si košik, hrala som, že som karkoka, potom som sa buchla na štyri, už som bola volk, potom som si láhla, dala som si okolo, bola som babka. Zahrala jo, som fakt, im celú že... rozprávku, oni sa návšteva sa one bavila, one už normálne sa tešili k nám, že ideme teda na malú karin, nech nám teda zahrať ďalšiu rozprávku, ktorú jej rodičia predtým večer čítali. Takže, Páčilo sa mi to baviť ľudí, ale to bolo také ako druhorade, prvé boli tie zvieratka, ale keď mi zomrel ten môj škrečok, tak som si povedala, že to, to asi nebudem dávať. K akože mojkať sa, hladká zvieratka, starať mm. sa o nich krmiť a tak ďalej, áno, ale aj liečiť, ale keby mi nejaké umieralo, tak ja by som to nezvládala. Takže to som, toho som sa vzdala, po zvieratách som potom najviac milovala zmrzlinu. Chcela som byť zmrzlinárka, ale to ma držalo krátko, asi jedno leto, lebo som si bola, že nemusím byť zmrzlinárka na to, aby som chodila Mohla chodila na zmrzlinu. Ne, však to není taká o, drahá záležitosť. No a potom v desiatich som sa sama dobrovoľne teda o, rozhodla, že idem na primačky do dramatického kružku Ludus. Ja som bývala v Devinskej Novej a to bolo v Ružinove, nikomu som nič nepovedala. Kúpila som si MHD list, tak samozrejme nechodila som na Čierno. A, a zobrali ma, odtedy som teda chodila na ten dramatický krúžok, a potom nasledovala stredná škola, konzervatórium, potom a išlo to všemu, takto u... ľahko? Všetko? Išlo to ľahko, napríklad na vašomu ma zobrali až na druhýkrát, krát, ale ja som si tak išla za tým, že jednoducho som si povedala dobre, asi som nebola dostatočne dobrá, tak som na sebe makala, chodila som ešte individuálne na hodiny, dokonala som sa vzpéve, v speve, v tanci, lebo tam sú všetky tri zložky dôležité a to som mala aj v rokov vtedy? No keď som išla na primačky na vašom to som mala 19. No a ten rok som ale využila, lebo aspoň som mala čas na jeden z najkrajších projektov, na ktorom som robila, bol to muzikál Drakula, takže rok som hrávala v Drakule a potom vlastne som navštívila druhýkrát tie príjimačky a na druhýkrát to teda vyšlo. A prečo človek, ktorý už hrá vlastne kade chce sa ešte dostať do vašemu, Bolo to ešte treba pre teba vtedy? Treba... Chcela som mať vysokoškolské Aha. vzdelanie. Ale nielen preto, aby som ho mala, lebo mala som už vlastne úplne ukončené z konzervatória. A nie štvorročné, uh -huh. z maturitou, ale aj z absolutórium, čiže uh -huh. 6 rokov som študovala strednú školu. Ale jednoducho som túžila uh, ísť ďalej a viac sa vzdelávať. Nestačilo mi to. A na tej vysokej škole sa predsa len hĺbšie analyzujú niektoré veci. Človek sa tam už stretáva aj s inými odvetviami, s filmármi, s dramaturgami a tak ďalej. Jednoducho tam tam sa zoznamuješ hĺbšie s tým, s tým zákulisím hereckého sveta. Ok, zaujímavé. Že, už som to vnímala tak, že ja už niekto, keď už ja v tých divadlách... Preto... To... No, hlavne mhm. mala som skvelých pedagógov. Ja som mala na konzervatóriu som mala Ivana Letka, a na vysokej škole mojimi pedagógmi bol Emil Horváth a Juraj Slezáček. Bože, že Emil, mi hovorili ľudia zo školy, že Emil bol akože hodne uh, sekáč a že taký úplne akože on sa ne... Ja som mal kamošov, čo tiež študovali herectvo a hovorili mi, že s ním sa o ničom nedalo inom baviť, len o herectve, že bol strašne ako dedicated. Ďakujem. Je to tak? No, Emil Horváth... V prvom rade je to veľmi slušný človek, mm -hmm. veľmi slu jeden z najslušnejších ľudí, akých som videla. Absolutný blázon do herectva, v tom najlepšom yeah. slova zmysle, aj absolútny profik, lebo nie všetci, ktorí sú výborní v praxi, sú výborní teoretici, mm -hmm. že vedia tie svoje vedomosti posúvať ďalej. Že jednoducho robia to, čo robia najlepšie ako vedia a naozaj sú excelentní a sú jednotky v tých svojich sférach, ale nevedia tie svoje poznatky e, dávať tých mladším generáciám. A a v tom bol geniálny Emil Horváth aj s Jurajem Slezačkom, že jednoducho e, boli hercami číslo jedna v Národnom divadle a boli aj excelentnými pedagógmi a dodnes na nich, teda už na Juraja Slezačka už len môžem spomínať, ale Emila Horvátha ešte šťastie máme a môžem ho stretávať a som im naozaj nesmierne vďačná týmto ľuďom, že jednoducho odovzdali mi kus ich hereckého remesla a môžem na tých základoch pracovať ďalej, ale mám takú učiteľku, Elena Lindnerová sa volá, mm -hmm. tak takisto každý jeden herec, teda keď hovorí, že máš kamarátov hercov, všetci ju poznáme, lebo ona ma učila, ona učí javiskový pohyb. To bola bývalá lúčničiarka, mm -hmm. skvelá, skvelá tanečnica a ona učila javiskový pohyb. Ona to je jednoducho to, ona nás učí, ako, ako padať, ako dávať facky, také tie divadelné, ukážem ti potom, keby si chcel. <laughs> čo oktagon, ale fejková facka, to, je, to sa treba naučiť. No, jasne, no to je <laughs> Ale na to musí byť samozrejme dvaja, lebo jeden vlastne, jeden vlastne a druhý, druhý si dáva Tú facku. No, čiže e, takéto veci divadelné nás učila, ako, ako teda ofajať tak, aby to divák nepostrehol. A ona ma učila už v podstate, sme sa zoznamili v tom Luduse, v tom dramatickom mm -hmm. kružku, potom učila e, javiskový pohyb aj a ľudové tance, ona bola skvelá e, ľudovkárka na strednej škole a potom aj na Vašomu, čiže vlastne my sme z nás sa stali veľmi dobré priateľky. Stretávame sa dodnes. Dokonca, keď som porodila svoju dceru, jedinú dceru, Vanesku, tak ona mi, ona mi zavolala. Ja som ešte bola v tej sále, kde som porodila Vanesu a môj muž bol pri mne a mal, mal mobilný telefón, že volá ti učiteľka, že čo, čo sa deje. A ja, že no, daj mi ju. Tak som si ju zobrala k telefónu a ona, že Karin, ja, ja som jej preto ona nevedela, že idem rodiť, hej? Vedela, vedela, lebo som... Ako vedeli to všetci na škole, lebo ja som vlastne Vanesu porodila v septembri posledný ročník. Uh -huh. Čiže oni ma nechali doma tri mesiace a potom v januári som nabehla do školy a to bol teda masaker, lebo to som robila polročné skúšky, to som sa učila na štátnice, to som písala diplomovú prácu, obsadili ma do jednej z hlavných Dobre. postav v Národnom divadle v Mizantropovi. Čiže stiahovali sme sa. No, najviac životných takých dôležitých veľkých zmien som zažila v priebehu piatich mesiacov. Takže ona vedela, že, že v septembri mám termín, ale nevedela kedy, ale hlavne nevedela okolke, hej, že ja sme nevolala, idem do porodnice. No a ona v ten deň volala, tak som zvihla, že Elenka. že Karin, ty rodiš. Ja, že áno, práve som porodila. Ona, <laughs> že ja, ja som to normálne cítila. On, do pol hodiny proste tam bol môj muž, moji rodičia a Elena Lindnerová, moja, <laughs> moja učiteľka <laughs> okay, proste. Pravé tam prišla do porodne sa. A dodnes sme, v kontakte a je to, je to skvelá žena. A to sme strašne jednoducho texte povedala, že... A možno to tak aj bolo. Akože bolo to také jednoduché, že si začala vlastne v tom ľudose, potom stredná škola, vysoká škola. Tak, tak... Vieš, ja už som na základnej škole k tomu tak... inklinovala. Taký to išlo, tak lahučko celé? Jak to lahúčko, znie? tak... nič, čo človek robí poriadne a snaží sa to robiť na 100%. čo, to, nejde že jednoducho tak To, to, to ma zaujíma, lebo že Vieš čo, no mm -hmm. tak dôležité je uh, v prvom rade pri našom povolaní chcieť. A to je myslím, že všade, všade rovnaké. Musíš keď proste teda chcieť. A keď človek teda niečo ide. chce, tak to naozaj dosiahne. Mm -hmm. Tak jak mnohí sa nechali odradiť, mnohých veľkých hercov neprijali na prvý krát na školy. Ale a dôležité si je to... chcieť a ísť ja, ja, za tým ja, ja to proste dosi, dos, dosiahnem, ja to, ja to chcem a, a zamakám na sebe. A naozaj, keď človek na sebe máka, tak je schopný sa naučiť čokoľvek. Mm. Čokoľvek, to vidíme na tých zvieratách, no že jasne. proste uh, drezúrov v kombinácii s láskou, odmenami, motiváciou, akoukoľvek, pre každého je nejaká iná motivácia, mm -hmm. sme schopní kohokoľvek a čokoľvek naučiť, ale čo je najdôležitejšie, tak t k tomu treba venovať čas. A tá tvoja motivácia bola čo v tom čase? Keď uh, si... Moja motivácia bola jednoducho stať na javisku s tými veľkými hercami, ktorých som poznala z televíznej obrazovky a môcť s nimi jednoducho hrať v rôznych inscenáciách a baviť ľudí. Ja momentálne účinkujem v deviatich komediách a milujem tento žáner a baví ma, keď sa ľudia bavia. Keď sa ľudia... Milujem ľudí rozosmievať. Že má sa so tak, že si to už si sa v, že akože v tom čase predstavoval samú seba, že budeš stáť vedľa nich a že a má asi takéto že čo, to, to je. Si, ani, výzie? To si, áno, ale to som si až tak nepamätala. Mňa uh -huh. to skôr pripomenuli moje spolužiačky zo základnej školy, s ktorými tiež teda s mnohými udržiavame kontakt. A milujem tieto návraty do detstva. A oni <laughs> hovorili, že my sme písali nejakú slovovú prácu, sme mali nejakých 10-11 rokov a že čím chcem byť bola téma. A že ty si hneď napísala, že so, ja budem herečka. Nie, že ja chcem byť herečka, ja budem herečka. A že jednoducho potom som moderovala všetky školské poduja a chodila som na recitačné súťaže a tak mm -hmm. ale reprezentovala som školu. Nie len v týchto recitačných aj som bola celkom športovo nadaná, milovala som šprinty a aj vytrvalostné behy, hej, hej takže aj na takéto športové súťaže som chodevala, ale najmä na tie teda recitačné. A a jednoducho oni si to pamätali, že, že ty že, si toto si to napísala a že, áno, že a potom keď sme sa vlastne rozlúčili v tých 14, keď sme opušťali základnú školu, tak uh, sledovali občas moju teda uh, kariéru a keď už sa teda začalo o mňa aj trošku písať, alebo ma zbadali niekde v televízii, od 15 rokov som učinkovala uh, v relácii Čo dokáže ulica, skrytá kamera á, á, á. a to bolo, to, bolo gen... to by som robila aj dnes aj zadarmo, to 9 rokov To bolo od jakého roku? No, tak som mala 15, tak si to vyrátaj. Ja som, vieš, my sme matiku nemali už na strednej. Ečkej, tak to ja viem, to bolo... 90, a to boli také 2. 90. No, no. Ja si mám pamätám, Oliver Ja Vakalová. si pamätám, podľa mňa to bola prvá, úplne prvá časť. To byla asi úplne od začiatku? Úplne od začiatku nie, o, ale tak asi... Čo bola prvá scénka, na ktorej si ktorú si pamätáš? Úplne prvá, čo si pamätám, som robila hajzelbabu. Teda neviem, neviem, jak sa to volá pani, čo predáva na toaletné ústrižky na toalete. No a my sme vymysleli teda, že nebudem dávať tie, tie, záchodové papiere, ale budem dávať lopuchové listy. Tak som rozdávala, tak niektorí sa otočili na opätko a išli preč, že nebudú sa vytierať nejakou, nejakou, rastlinou. Ale niektorí, teda bolo to na mne, hej, aby som toho respondenta uh, okay. namotala dostatočne aby bol ochotný s nami spolupracovať, i keď ešte do toho momentu nevedel, že Jasne. to je skrytá kamera. A to bola geniálna práca, lebo tam bolo treba aj herectvo, aj psychológiu, mm. lebo najzaujímavejšie bolo, keď si toho človeka vytočil, alebo keď urobil to, čo si po ňom chcel, ale nesmol si prejsť za hranicu, lebo potom by nám zase nedal súhlas, keby sa až moc hovadil. Takže tam, tam, tam to bolo častokrát tak na hrane. No ale tak som tam niečo trepela, také, že to sa teraz veci dokázali, že jednoducho uh, ten povrch toho lopuchového listu, že, že má liečivé účinky, že v živote nebudete mať hemoroidy a, a vidíte tie, tie, tie vlásočnice na tom liste, to vám krásne vytrie aj vnútornú časť análu a neviem, čo sa nám trpala proste chujaviny a ľudia brali jedna dala, dajte mi ešte dva že si zoberie aj domov, že teda budú tu, no, no, tak akože mnohí to tak brali Uh, zažili sme aj také, že sme... Veľa som robila s pročkom, napríklad, aj. a to bol zase ďalší paradox bielých plášťov, že keď sme robili, on väčšinou lekára je ja, sestričku, že keď sme si oblekli ten biely plášť, tak ľudia boli oveľa viac ochotní. Ja, Most veľa vecí a ani neprišlo absurdných, že my sme išli do takých vecí, že napríklad prišla tam pani a bolelo, bolelo koleno a teraz jo, že je tam začal trepať, že a počúvate vážnu hudbu, ona, že nie, že ona gotá a tak, no tak ale musíte prejsť k vážnej hudbe, lebo vážna hudba lieči. <laughs> Mozart, ten je najlepší na kolena a ona sa tak ako zamyslela, že dobre, tak teda to zmením, idem si nakúpiť kazety, ešte vtedy boli. Takže úplné absurdity sme zažili, ale to bola častokrát veľká sranda ale veľakrát to bolo aj nebezpečné, už asi 2-3 krát ma aj naháňali, že proste keď, to keď, chcel povedať, sa, to, keď sa to preklopilo a teda <laughs> si že ešte tak a toto bola skrytá kamera a ľudia proste do nich jed, že niekto neznáša, keď sa vysíkne v takejto situácii a, a áno, strápni sa. Mne to napríklad neprekáža, lebo mám rada humor, mám rada humor aj, aj na vlastnú adresu. Mhm a o to je to také veľkorysejšie. O toto ľudia potom lepšie príjmú, že strieľať si z druhých, to, to, je jednoducho, hej, ponižovať niekoho, ale vystradiť si sám zo seba, to je také aj sympatickejšie, myslím že si, že ľuďom. Ale bolo také v období, v 90. rokoch sa robilo, v 90. rokoch sa robilo také, že sčítanie... Uh, nehnuteľnosti, hej, že aké majú ľudia majetky Aha. a tá sčítanie tá ľudu a neviem čo všetko, A my sme išli sčítavať uh, uh, hnutelný majetok, hej. No a teraz sme prišli niekam, najlepšie to bolo na dedinách, tak sme prišli niekam na dedinu na Zahory, to bolo a tam sme začali akože sčítavať a teraz ani, že tak máme sliepky a že koľko sliepok... <laughs> Pani vedela, hej, a, a proste máte aj vajíčka, áno, aj vajíčka, ale všetko, čím sa dalo pohnúť. Hej, <laughs> máme jedného psa, a potom už sme sa lúčili, dobre, že máme sčítaný majetok, odchádzam, pani, že tak dovidenia, už vchádzala do domu a v tom vybehla mačka a ja, že a vy ste mačku chceli zatajiť, vy ste mačku nepriznali, ona, ona také nervizu, tam mala, ta mala v rohu pri dome metlu, zobrala tú metlu a s tú metlom ma začala naháňať po ulici, my sme tam mali už, už odstavenú tú našu dodávku, kde bola teda technika, kameramania a tak, no tak oni rýchlo vyšli, že nie, nie, to je, tá kamera, nechajte ju, že to je proste tak, takže tak to zobrala celkom dobrá, ale... Uh, boli, boli, to, boli to naozaj také, bolo to super obdobie a rada by som to robila znovu. Že je to, mm -hmm. to si viem predstaviť, čo je mladý a ja, zabáva sa. To je vlastne zábava, že to nie je vlastne bola práca, to práca. Zábava, hej, hej, hej. A keď hovoríš, že máš rada komédie, tak je to je môj najobľúbenejší žáner, ale bol som v La Comique, tam, kde hrávaš, mm -hmm. na dvoch hrách. A boli super, takže odporúčam každému La Comique v Bratislava. A stále tam hráš, hej? Ja som mm -hmm. niečo, Tam hrám v stiernej komédiách. No. A stalo sa ti niekedy, že... Ja som hrala v amatérskom tom ochotníckom divadle. Ale... sme, no. Kde? sme sa divadlo kradlo a hrali sme Cimmermanové hry. A myslím si, že sme boli jedni z mála, čo sme mali na to... Ako a to že... kde bolo? V uh -huh. Fakt? A mali sme aj akože... Aj prvý od Sieraka, že môžeme akože to hrať, vieš. Taký dopis, tam do dne zaramované od neho. Uh -huh. a že nám prejde hodne štiesti a tak ďalej. A my sme vždy cháli akože premiéru a demieru v decembri a v marci. Uh -huh. A mali sme naplnenie, sme vždy tak 300 ľudí a 300 ľudí, akože plnú A bolo to super, ale páňal nás ten pocit taký, že keď vieš, že tu má príste moment, keď sa niekto má zasmiať ten dáv, ako tam to čaká, že sa to nestane. A stalo sa ti, že si proste, buď mal ty taký deň, alebo bolo také publikum, alebo niečo sa fakt posralo, že si prišla a ten dá to publikum vôbec nereagovalo mm -hmm. na tie vtipy, ak mm -hmm. malo? Sú, je to tak, je to tak. A, Každé to a, je jedno to No, tak človek tak znejstie, ale je to súčasť nášho povolania, lebo uh, divadlo je jednoducho um, živa záležitosť, hej? Tak, jak uh, je to, je to, môže to byť na 120% naskúšané. Nikdy žiadne predstavenie nie je na tých 100% identické, ako bolo predošle, ako bude to ďalšie. Vždy je to iné. A je to iné aj, aj v našom rozpoložení. Môže to byť akokoľvek naskúšané. Nikdy to nebude na 100%. Proste to nie je film, ktorý si pretočíš a pustíš že no, je to to isté. A, a aj to zloženie tých divákov je vždy iné. Vždy niekedy, sú, niekedy, sú, niekedy sú proste nechcem povedať, že jednoduchší, ale niekedy niekedy sú diváci, ktorí jednoducho možno viac analýzujú a celé predstavenie nič a potom zrazu na záver dvojminútové standing, hej? A že človek je dve hodiny v takej neistote, že nepačí sa, alebo čo sa deje. Alebo niekedy potom je huronský smiech a na záver dvakrát zatliska. Proste je to, je to strašne individuálne, ale aj o tom je herectvo. A že ale jednoducho... na nejaké najhoršie publikum? Najhoršie publikum bolo, bolo nedávno, ale to bolo, 4, to bolo, tých 40 stupňov a hrali sme proste vonku a ja si myslím, že tí ľudia mali spečené mozgy a oni už boli, im, im, im sa ťažko vôbec dýchalo. Aha. Takže podľa mňa ani nevnímali, čo sa deje na javisku a už, už ich vyčerpávalo aj, aj, tlieskať, aj všetko. Takže je to také... A pritom to bola super komédia, takže je to strašne individuálne. Ale hlavne, každý... Komédie, komédie je podľa mňa trošku zaznávaný žáner, Komédie nikdy nevyhrávajú, napríklad divadelné dosky, mm. hej, väčšinou sú to tie drámy a tak ďalej, ale je to podľa mňa jeden z najťažších žánrov, pretože jo, tak ako hovoríš o tom, o tom obecenstve, jednoducho každý z nás má úplne iný zmysel pre humor. Niekto má rád ironický humor, niekto má rád jednoduchý, primitívny humor. Proste každ každému nám je smiešne niečo iné. A to máš aj s ľuďmi jednoducho. Keď sa stretnú dvaja ľudia a sú na rovnakej vlnovej dĺžke, tak proste je to super. Ale potom sa stretneš s niekým, s kým si rozumieš, ale zrazu ti povie vtip a ty sa proste úplne zamýšľaš, že čomu vlastne na tom vtipe bolo vtipné, hej? Ja, sí. Čiže aj, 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 to sa stáva. A jednoducho rozplakať publikum, vieš, takto lebo proste necháš niekoho ochorieť, necháš trpieť niekoho, zomrieť a jednoducho empatickí ľudia mm -hmm. zareagujú, že pustia, pustia tú slzičku, ale rozosmieť je naozaj asi to ja najťažšie je. No, a rozosmiať celú sálu. Jak, aký je to pocit, keď stojíš, možno dneska je to už asi väčší automat, ale spomínaš sa na tie pocity, alebo ke, kedy bývaš najviac nervózna, že stojíš v tom zákulisí a hovoríš si do prídele, tak dneska ideme na to, ešte sa musíš akož vlákať nadýchnuť, že... Ja, ja, aké máš tie pocity tesne pred, pred tou hrou? Ešte sú vôbec, ako je hýbe to s tebou, alebo už ideš v masný chleba? Jasné, že to hýbe, veď sme ľudia. Hej. Sme ľudia a vždy sa ti môže stať, že ti vypadne text. Najvyššie ja mám trošku problém s menami divadelných mm. postav, lebo však viem, že, že si pala sa voláš. Ale jednoducho mám problém, že zapamätať si divadelné postavy a hlavne seba, lebo oslovuješ iné postavy, hej, že ty si Romeo, ty si Julia, ty si Montek, ty si neviem kto, ale vlastnú postavu málo vlastné meno. A teraz mám dve hry také, kde sa mám predstavovať svojim menom a veľakrát som, som, podala ruku, ja som a teraz som tak svrdla a som nevedela povedať a že, tak hádaj, hádaj, ako sa môžem volať a nechám to na toho kolegu, že Do, dobre, ale to je fajn, keď tam máš niekoho, ale keď si sám na javisku, to je to najhoršie. Ale potom sú aj takí užtipační kolegovia, ktorí si to vychutnávajú, že, že jednoducho máš to okno a proste nevieš, kudy kam. Alebo sa to stáva pri pesničkách. Ešte v tom texte to vieš nejak preklenúť, hej? No, ale keby to bol napríklad nejaký Shakespeare, že je to veršované, to nemáš šancu dať. Ale napríklad v pesničke, keď ti vypadne text, tak mám to dokonca aj nahraté, lebo niekto z mojich rodinných príslušníkov bol na tom predstavení, keď mi vypadol v pesničke, ale tie doby idú ďalej, hej? Tak ty to proste musíš ísť a nemôžeš tam lalakať, tak som si vymýšľala proste úplne z prostosti. Ale... Akože iné meno? Alebo uh, iný, iné, iné, iné slova. In, in, in text, Aha. úplne iný text tej skladby, hej. Ale proste nejak to vyšlo a dala som to, nikto sa nepostrehol, ale mala som to natočené, takže potom som to aj zverejnila. Ale asi najväčšiu nervozitu mám ani nie tak pri hraní, ale keď idem moderovať. Keď idem mhm. moderovať nejaký nejaký, ani nie event, ale skôr televízny prenos. Mm -hmm. vtedy, vtedy naozaj je to taká zodpovednosť, že tam proste 50 až 100 členy štáb a všetko to vlastne tá ich práca e, v konečnom dôsledku stojí na tebe, že ty keď zlyháš, tak vlastne ich celá práca vyjde na vnívoč, takže jo, lebo tam. Alebo ty predávate celú tú show, že? Áno, áno, tak e, tam, ale hlavne napríklad, keď sú to nejaké nejaké ceremonie, kde sa odovzdávajú nejaké ceny. Tak tam musíš byť proste, tam je 10-13 kategórií, hej, kde v každej kategórii sú 3 a 4 a nominovaní, je tam nejaká porota, tieto mena so všetkými titulmi, musíš proste vedieť nás pamäť. No, ja, duplist, ja nikdy to, že... nečítam, ja všetko, idem vždy z hlavy. Mm -hmm. Takže je to naozaj, a takto idú za sebou tie kategórie, čiže odovzdá sa jedno, hneď sa ide druhé a, a ešte sa musíš otáčať na kamery. Uh, ja sveti, no. Ale dobrá škola bola pre pre mňa vyvolený, to bolo v 2005, keď to bola vlastne moja prvá moderovačka, to som mala malú cerku a už vlastne uh, hneď som išla pred obrazovky a prvýkrát som išla takto moderovať takúto veľkú televíznu show a liveky hlavne. Uh -huh. No live to je proste úplne iné. No to, to... a tak to bola, to bola, vyvolený bola pre mňa absolútna škola. A dosť no. mi pomohol aj Michal Huda, ktorý bol teda pán profík a s ním to išlo teda veľmi, veľmi, veľmi ľahko a, a v čom to bolo učila škola, Že, čo, čo to tak ako, že... čo no to bolo tam, bol to ťažké? tam, bolo, tam sme išli na 5 kamier, ty tu máš 3, mm -hmm. jedna je tvoja, jedna je moja, jedna je spoločná, no. ale tam bolo 5 kamier a teraz si musel do jednotky, to je ten celok, tá hlavná. Mm -hmm. Dobrý večer, vážení diváci, vítame vás opäť pri sledovaní denných súhrnov vašej obľúbenej show Vyvolený. <laughs> vyvolený. A proste a musíš presne podľa dve vety na jednotku, štyri vety na dvojku a tak proste sa mm -hmm. presne mm otáčať. Takže to, to bolo ešte zložité a návyše si mal ešte úško keď sú liveky, tak, tak máš úško aby, aby si teda bol spojený s režiou a ty počas toho, ako moderuješ a otačaš sa na tie, na tie čísla tak ešte ti o niečo hovorí do úška sme z skrátovi, nechaj posledné dve vety a chodí ich na štvorku a ty toto všetko počas toho ako ty rozprávaš, musíš ešte vnímať, čo ti oni rozprávajú do ucha a musíš spracovať a splniť tú ich, tú ich požiadavku takže je to také to, to bola, to bola škola No, Aha, Super. No, že to je jak bubeník, že prostě musíš být dvě věci, dvě naraz, každou končatinou inak, ne? Tak to je vlastne, že ústa mi počuvať. Tak počúvať, to je taká jiná synchronizace, Jo, jo, ja, keď sme v tých livekách, tak ja tiež ako je, si svoj prvý živý vstup, keď sme išli ako, že na turnaji a teraz skončila reklama, už nás stáli tá kamera a teraz a som sa musel vtedy napiť, aby som akože bol v pohode. Tak on je profik, ale, ale v pohode, ale Akože, viem ten neplený pocit, že to stojí fakt na tebe, hey, no. ale musím ti povedať, že napriek tomu, že Ondro je profik, ty si sa pri ňom absolútne nestratil. Hej, ďakujem. No, takže My... bola som, bola som aj. <laughs> Raz som bola na oktagone. dvakrát, dvakrát hey. som bola, no však vďaka tebe. No a musím povedať, že v prvom rade perfektná show, priniesli ste niečo, niečo neskutočne nové a spravili ste z toho naozaj fundovanú značku. Ale no, obidvaja klobúk dole aj ako vystupujete, aj, aj jednoducho hey. to, to zvládate na všetkých úrovniach. Musím povedať, že mne profízii. pomohlo to hranie v tom divadle strašne, akože paradoxne. Hey. A bolo to bol stále na, na materský, relatívne amatérskej úrovni. Tak si zober, že napríklad ale, ľudia, no. ale... Iba som chcel povedať, no. že mi aj to pomohlo, to divadlo, to je taká zaujímavá vec, že ani neviem, jak to vlastne v tej hlave funguje, ale tam som sa naučil to, že čo funguje na toho diváka, že potom, keď robíme videá, dokumenty, točíme ten obsah, tak proste viem povedať toto von, toto takto, toto, toto takto, akože režisera je ako keby do toho vstupovať. A to som sa naučil v tom divadle, že mám pocit, že čo na toho diváka funguje, čo je zábavné, čo už je dlho, čo treba skrátiť a tak, hm, tak je to. Je to tak, ale čo na diváka funguje? Hm... Ľudia nie sú hlúpi, ľudia hneď spoznajú, keď je niečo fejkové, keď je niečo neúprimné a oni majú najradšej tu človečinu. Keď ide, jo, keď ide, niečo naturálne z tých ľudí. A... Ale čo sa ti určite stalo, že niečo si fakt akože pokašľala, že to sa asi stane každý. Ježiš Maria, jasné, že? že som človek. No jasne. A potom dostávaš, akože aj ty sa to stávaš, dostaneš z akože niekde na sociálnych sieťach, alebo cítiš, ako keby, že niekde zvonku potom, že, ti to dajú vyžať, že už tá tak tá tam bola úplne na hovno, bože, bez nej. Vieš čo, slo... aj keď, aj keď urobíš, um, uh, naučila som sa, že jednoducho fungujú s, také Prírodzené ľudské sympatie a antipatie. Mm. Jednoducho môžeš podať 100% výkon a ten, komu si nesympatický, a to mm -hmm. ťa nemá rád, yeah. nikdy ti nezatlieska. A sú ľudia, ktorí ťa majú rádi, ktorí s tebou sympatizujú a aj keď e, spravíš nejaký omyl alebo proste prekléb, alebo niekde trošku zlyháš, tak ti zatlieskajú a budú ti držať palce a pozbudia ťa. Lebo proste... Mm, sympatický, mm -hmm. hej? Alebo v, nejakom, v nejakej sfére jednoducho sa s tebou stotožňujú a majú ťa no, rádi. Čar. Mm -hmm. My, ľudia, ktorí sme verejne známi, tak častokrát tí diváci majú pocit, že uh, sme nejakým ich takým verejným mm -hmm. uh, majetkom a že jednoducho majú právo nás uh, takto škatulkovať a hodnotiť. Majú majú to právo? Áno, je to maju? tak. Majú, majú, majú. Vieš, napríklad ja som hrávala častokrát mrchy všelijaké. V ordinácii v Ružovej záhrade mm. to bola asi najväčšia mrcha, čo som hrála. A ja som sa nečudovala tým ľuďom, ktorí... Uh, neodlišovali, že to je tá herečka Karin Hajdu, ktorá hrá tú svinu Michailu Kamal Kalmanovu, ale jednoducho som bola pre nich tam Michála Kalmanova, ktorej proste keď som bola každý večer v ich obývačke a furt som tam intrigovala a miešala karty a robila zlobu, tak samozrejme, že som im nebola sympatická. Ako tie milé, dobré herečky, čo sú také zlatúčke a hrajú len pozitívne no, postavy. Dobre, lebo si mi to že som predala. Som dobre. Vrchu. A práve to ti chcem povedať, že sa mi stalo, že som bola uh, v potravinách raz, teda nieraz, akože chodím do potravín, veľmi rada náhodou, <laughs> Rada, veľa varím aj pečiem. A, Ale bola som po travinách a vybrala som si jeden z tých vozíkov, ktorý tak vieš, zatačal do jednej strany proste pokazané e, kolieska a oproti mne išiel taký starší manželský pár a tá pani, keď už boli na mojej úrovni, tak nahlas nás na chval povedala, že hen na ňu ani vozík nevie tlačiť. <laughs> Takže s týmto sa my reálne stretávame, ale to bolo, to bolo istým spôsobom to, čo si povedal, yeah. že zdanie hodu v podstate tej mojej Michele Kalmanovej, yeah. ktorá bola vtedy asi najnegatívnejšia najatraktívnejšia postava v tom seriáli, ale asi ja som svarnila tak uh, dôveryhodne, že tá pani si jednoducho myslela, to že nakupuje Michala bože. Kalmanová a nie Karin Hajdu. Hej. To je fakt, ale to je fakt signál, že to zahnala dobre. No. To, že si to predala. No, presne, súhlasím. Zajímavé, zajímavé. A okrem toho, že chodíš na oktagóny vo voľnom čase, tak no. <laughs> čo, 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 ešte robí Karin Hajdu? Karin Hajdu? Uh, mám rada zvieratá, tak to už sme sa tomu Mne sa sa, úvode. pás, ja, ja všimol teba na Instagrame, čo, čo je, akože, čo mňa prekvapilo, že by som nečakal, ty, si ty dávaš sa všetko popisy k tým fotkám, ktoré tam máš, že si bola na nejaké vojnové lodi niekde v Anglicku a ty si tam úplne popisovala tú loď a tak, čo väčšinou ženy, ako že sa nezaujíma takéto veci, ty máš si rada aj históriu, alebo čo? Ja mám ja na všetko. To a vieš, čo to je... no, osvet, hej, Ale to je, možno to aj plyne z, z, nášho povolania hercov, lebo aj si to ty načrtol, že jednoducho my herci môžeme byť čímkoľvek, pretože um, ocitáme sa v sci-fi filmoch, v historických drámach, v, v, v životopisných filmoch moh, alebo v hrách. Jednoducho, musíme mať široké obzory, alebo mali by sme mať. Mali by sme vedieť o každom období, od antiky, cez stredovek a tak. Proste mali by sme vedieť uh -huh. všetko, alebo čo najviac sa orientovať, hej, v týchto obdobiach. Aha, okay. A tie, tie historické poznatky nám, nám veľakrát pomáhajú pri uh -huh. tvorbe nejakej postavy. Samozrejme, nemusím si teraz dopredu všetko naštudovať, hej. Idem teraz, viem, že budem teraz točiť nejaký životopisný film o, napríklad o nejakej vládkyni, tak si naštudujem to obdobie, v ktorom žila, naštudujem si, ako sa oblekali, uh, naštudujem si umenie, aké v tom čase bolo, aká hudba a tak ďalej. Čiže uh, všetky Ex? tie Aha. konsekvencie k tomu uh, si, si doštudujem jednoducho. Ale, ale v tomto je... Ale to chcem povedať, že mám Všetko? rada uh -huh. históriu, ale rada sa aj... Keď už sa ja niekam dostanem, uh, som ten aktívnejší turista, uh -huh. že nezvyknem ležať len na pláži, Užať ale... Na pláži. A, a však tam je super, bola som tam, ale je dobré si aj proste pozrieť niečo z histórie vlastne. a, a už keď, keď sa niekam vytrepem a ten svet je naozaj krásny a naozaj veľmi veľa miest uh, na svete, ktoré treba vidieť a zažiť. A mne je ľúto, že veľa ľudí nemá tie možnosti, či uh -huh. už z finančných alebo zdravotných alebo iných dôvodov a možno niekto z nich ma práve sleduje a keď už sa tam vytrepem, tak aspoň im chcem sprostredkovať vďaka tej mojej sociálnej sieti, kde som bola, čo som zažila, alebo informovať ich o histórii, alebo možno im dať len tip, že možno by toto bolo super na výlet. No a čo ma ďalej baví, okrem tých zvierat a cestovania. Je super, až to dodám, že sa strašne tak rozdávaš svetu, tak už to mám pocit, že zvieratka a proste ľudia to je ako... A ešte som chcela k tomu dodať, že mám rada aj manuálne práce. Veľmi rada, veľmi rada, uh, môj otec je veľmi šikovný. Môj otec vie proste, vie kachličkovať, vyzna sa v inštalatérských prácach, vie opraviť čiernu, bielu techniku, proste rádia, ja, všetko možné. Vytap ja som s ním proste tapetovala, ja som malovala steny, ja som s ním stávala záhradnú chátku, ja som šmirglovala no, drevo, no, ja som betonovala, ja som penetrakovala, ja viem jednoducho našrobovať, zložiť si nábytok, viem sama, viem vrtať, proste nepotrebujem chlapa aby mi navrtal nejaký obrazok, alebo nejaký, nejaký do ledy, šroubik. Aj do, voza. <laughs> aj, aj, aj do lietadla. Aj na jachtu. Není problém, som variabilná, ale jednoducho mám to rada a ja hlavne pri manuálnej práci relaxujem. Ja a aj, aj malujem. Aj, aj malujem obrazy, sa dekupáži, viem štrikovať, viem háčkovať a to všetko uh, vyrábam napríklad kráslice takou takouto starodávnou technikou a to všetko vďaka, vďaka mojej omame, mojej starej uh, mame mojej babke, ktorá bola veľmi manuálne zručná a vlastne z jej receptov som čerpala strašne veľa vecí ma naučila štrikovať, háčkovať, ručné práce. Človek, uh, keď keď, chcela, živote, keď že? som chcela robiť tie kráslice, tak som išla na miletičku tuto na trh a taká babka tam predávala kráslice, tak samozrejme, že som aj od nej odkúpila, ale potom som sa jej pýtala, ako to robiť, tak mi, tak mi dala také svoje know-how a strašne to mám rada, keď, keď remeslo pretrváva a mám pocit, že strašne veľa Siel, mm. pre nezáujem um, mladé generácie jednoducho vymiera. A to je veľká škoda. No to škoda, no. Že, že teda Alebo to je to naše cool, bohatstvo. Zrazu, presne. Že dneska je cool, úplne iné hodnoty, veci. Mm -hmm. Také, že, že byť youtuber, ale, tak to nejak, ale že napríklad potom tužiate deti, a že by niekto presne maloval niečo, mm -hmm. a je úplne out, hej. Že to, je, hm, a keď sa snažím v k tomu, tak... Ale asi je to nejaký vývoj. Asi no? je to ináč ob generácie, lebo moja babka bola nesmierne mm -hmm. šikovná, moja môj mamu nejak neinteresovali ručné práce, mňa to zaujíma, moja dcera tá tiež vôbec nie, tá 5 minút niečo, ale potom proste, že nemám to komu a, odovzdať. Tak, tak ak, to si, si chcel... dokáže rôzne role v divadle, vieš rôzne role v živote zastúpiť. A niekedy, to ma zaujíma, že či niekedy, ja som totiž to si hovoril, že keď som bol napríklad v nejakej akože, down, niekde v živote, aké blbej životnej situácii. A som si hovoril, že kuneča, keby som to iba akože zahral, teraz si poviem, že nejakú rolu, alebo som sa necítil na nejaký meeting, vymyslím si, hej, že, mm -hmm. že som sa necítil neistý, ale myslím, že však neviem to zahrať vlastne, že ako aký, ak divadelnú ako postavu, že teraz som neviem kto, a tak tam nakráčam a to si to tam zahrám. Nikdy sa mi to nepodarilo, teda mne, ale že ty, Ty to nikdy si nepoužívaš v živote? Nestalo ste to nikdy, že si to nikdy. Veš čo, ja, ja to aj tak delím, že uh, veľakrát sa povie, že á, to je herečka. Ale veľakrát sa to povie aj na ženu, ktorá nie je herečka, uh -huh. aj, že proste podáva isté výkony. A ja si myslím, že ja to tak delím, že my sme papierové herečky a potom sú tie bezpapierové yeah. a tie častokrát <laughs> sú stokrát lepšie, ako my, čo sme to študovali. Uh, ale nehrám v živote, ja nemám tú potrebu v živote yeah, hrať, yeah, lebo yeah. ja sa dosť vyhrám na tom javisku a pred tými kamerami a, a som rada, keď môžem byť v civile ja a, a nehrať sa na nič. Uh, jednoducho, a ani nemám dôvod, ani nemám uh -huh. chuť sa hrať na niekoho v civilnom živote. Yeah, okay. ja Proste som to ja a to ľudia, ktorí sú v okolí, ma poznajú a, a, buď ťa niekto môže, alebo ťa nemusí, ale ten, ťa nemusí, tak, že, že, to keď je si, si, ne Tak si to nemyslíš, že či nehráš, ale že keď, to je jasné, ja ťa poznám a ty si vždycky takáto, aká si to klop, to Mám ja ten pocit z teba, ale že ti niekedy akože v živote, keď potreboval si pomôže. človek fakt sa cítil akože nedobre a teraz je ti na hovno, ale musíš ísť napríklad na nejaké stretnutie, musíš ísť do divadla a teraz zabiť akože vlastne v pohode a zrovna ti není v pohode. Že či si ako keby nepoužila vtedy to, že teraz sa vžijem Hrali do tej role, že no, som v pohode. Ja. Vieš, aj v tom je také to naše povolanie, že je jednoducho vypredané. Večerné podujatie nejaké a nikoho nezaujíma, že ti ráno zomrela babka. Proste musíš ísť a musíš, musíš to dať. Aj, aj keď je to komédia musíš sa tam rehotať. Aj keď ti srdce puká, ale v tvári je to niečo iné. Ale toto herectvo. Ale v civile, proste keď, keď mi je ťažko, tak jednoducho sú povinnosti. A už je len na tvojej zodpovednosti, či si tie povinnosti vieš splniť Aj všetci, každý z nás má nejaký problém. Ľudia, či ty si akože niekedy využila uh, nejakého mentálneho kauča alebo nejakého, kde by ti nejak akože mm, a Vidím, mm. že to je to mateľstvo. Tia, uh, vieš čo, ja <laughs> si tak viem veci upratať celkom v hlavičke sama, ale pre mňa je takým môjim najväčším mentálnym kaučom mama uh -huh. a, a aj dcera. Tá ma vie tak vždy dať da, pekne dole, ona je taký môj, taký down, On ma tak downuje vždy, že napríklad, uh, sa tak raz na mňa pozrela a hovorí, že mama, ty by si bola taká pekná, keby si mala moju tvár. <laughs> <laughs> Alebo prichádzal Díky. ten nový mobil, ktorý sa so teda otváral na sken, na Aha. tvár, hej, a ja, že ja si ho kúpim. A ona mi hovorí, mami, ty ho ale nemôžeš si ho kúpiť. A že prečo? Že našetrím si korunky a kúpim si ho. No nie, mami, ty, tebe by sa neotvoril ráno, by ťa nespoznal. <laughs> a tak to, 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 to detskači vieda. Tak, tak, zrkadlo. No, no, zrkadlo. No, zrkadlo. Ale mama je taká moja asi najspriaznenejšia duša, ktorá, s ktorou tak analizujem veci. Mm -hmm. A mama má v podstate od malička viedla k láske a k k druhým. Jaký má plány, Karin, do, do budúcna? Čo, čo, sa... Vieš, čo ja máš som... sny, ktoré, ktoré, máš pred sebou veľké? Ja... života no život sa zdá akože, ak, byť strašne, že jak, ťa počúvam, ťa vidím, taká pozitívna stále, že teba vyžaruje dobro. Tak snažím sa, čo... ale tak samozrejme tiež som si prežila všeličo takže od toho najsmutnejšieho definitívneho odchodu môjho brata a tak ďalej, takže uh, alebo choroby blízkych, takže ale jednoducho človek si doma možno aj poplače a nejakým spôsobom to prežije, spracuje, ale ideme ďalej. Sme tu, žijeme, fungujeme a nikdy, si, nikdy som si nerobila nejaké také plány dopredu. No? Ja žijem prítomnosťou. Jednoducho neriešim minulosť, lebo tu už ani nevyriešim, tá už sa stála, tu neovplyvním. Neriešim ani budúcnosť, lebo plánovať si môžeš čokoľvek, stane sa niečo, plány no, sa ti zhatia. Žijem jednoducho prednešok, tu a teraz. Dnes som vedela, že sa stretneme, že budem v podcaste tešila som sa. Jednoducho robím si také krátkodobé plány a človek sa potom vyhne aj tým väčším sklamaniam. Ale čo sa týka nejakých snov, tak... Mala som tri, dva sa mi splnili, tie môžem prezradiť. Hm. Uh, tužila som si zazávodiť na profesionálnom okruhu. To sa mi splnilo, vďaka človeku, ktorý je tebe blízky, Dick Kvetňanský. Oh, Bol tu aj v podcaste, videla som, super. <laughs> uh, takže Dick Kvetňanský mi pomohol splniť jeden z mojich snov, závodiť na profesionálnom okruhu, na Masarykovom okruhu v Brne, na jeho etekoch. Dobre. A... Um, bol to vlastne 0. ročník Le Brno, mm -hmm. kde sme vlastne 4 jazdci, 12 hodinovka to bola sa a striedali. Jazd... Aha, okay. Po, Normálne sme sa striedali po hodinových intervaloch. Čiže normálne reálny preček, ty si normálne preček, jazdila. Normálne amatérsky, rôzni. ale vieš, aký amatér, amatérka som to bola asi ja. <laughs> ale nebolo to tak, že tu máš auto, môžeš sa previesť. Ne, to bol normálny závod. Prečekať, to bol štár, a normálne, a sme sa po mm -hmm. hodinu si musel proste odš- odšoférovať. ďalšie traja sa mal si 3 hodiny, keď sa potom si zase išiel. No a jednoducho to normálne kombinézu všetko Dobre. sme mali. To, to bolo, to, to bol dále, to sen. Lebo milovala som rýchlu jazdu, milovala som adrenalín, ale keďže som zodpovedný človek, neriešila som to na cestnej premávke a nehrozovala seba ani druhých. Predsa len teba je to bezpečnejšie tam. Nie sú tam obrubníky, sú tam pneumatiky a nejaké také retardéry, ktoré teda spomalia, keď mm -hmm. ideš teda mimo dráhu a tak ďalej. Ale zistila som, že i keď to boli amatérske závody, 0. ročník Lebrno, tak som tam jediná amatérka bola asi ja. Ostatní všetko to boli profesi, ktorí už teda boli uh, starší a už teda nejazdili uh, v žiadne takéto závody. A mala som tam aj hodinky, dostala som, dvakrát ma otočilo a akože všetci svety stali pri mne, lebo ty... Tý... Ďaká Bohu, že boli profesionáli, lebo ducha pritom nemá poobchádzali a jednoducho neprišlo ku kolízii. A skončila som po dvoch otočeniach smere jazdy, tak som potom dupla a išla som ďalej, ale takže spamätávala som sa, nešla som už potom až tak rýchlo. Ale to bolo super, lebo Dick mal doma aj trenažer, tak som chodila, presne som si, on mal masarikov okruh, presne som si natrenovala, ja som mesiac trénovala, ten mas ja som proste vedela presne, kedy príde aká zákruka, kedy, brzdu, kedy, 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 kedy podraďujem, mm -hmm. áno, presne všetko som normálne na že hoci kedy by som to nakreslila a, a už teraz nie, ale vtedy, v tej dobe, hej. Super. Takže to bol jeden splnený sen a druhý splnený sen som mala, uh, som strašne tužila plávať s delfinmi v mori. Tak to sa mi tiež splnilo. A kde? V Karibiku, na Bahamach. Jo, wow. No, takže to bol druhý sen. A tretí mám a vlastne vám ho môžem povedať, lebo sa nikdy nesplní. Uh, no, no. to nikdy povedať. Ne, po nesplní. Sa nesplní sa to, viem, lebo... No tak povedz, aký to je. No ti, poviem ti, a ja potom ti poviem, poviem, prečo sa nesplní. Uh, strašne som túžila sa dostať do, uh, do, stratosféry a vidieť našu zem proste z výšky. No ja som sa ti určite splní. To sa mi nesplní, lebo ja, ja grcam už len na reťazovke, alebo ako keď som, keď som, keď som sa pri nekom. Uh, ja, mám proste kinetózy zo všetkého. To by som nedala. Včera som to čítal. balón ťa tam dostane najnovšie. Ale mne je zle, aj keď sedím vedľa teba v aute. Vieš, to ja... Fakt? Mm-hmm. Tak dáš si kinedrov, teda no to tam bude, že... no, to, by som si musela, to by som sa tak prekinedrovala, Fakt? že si nebudem pamätať nič z toho letu. No, ne, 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 proste toto to nedám. No. Fakt? mm -hmm. Tak, to je škoda. To je ako vždycky, môžem, že dávaj pozor na to, Ale že... Ale keď pôjdeš ty, tak to natoč a pozriem si Dobre. to. Lebo vždycky môžem, že dávaj pozor že na to, čo hovoríš, že sa ti to môže splniť a aj no. to, že keď povieš vlastne negatívne, že to sa nestane, tak hej, sa hej. sa ti to no, splní. lebo vesmír nepozná tú negatívnu predpomu. Nie. On len proste no. vyslyší, čo sa deje. Ale vieš čo, normálne badám, že čokoľvek e, som strašne chcela, aj som si to vyslovila, nahlas sa splnilo. Máš to tak? Uh -huh. Máš nejaký príklad? Keď si to, čo si si úplne tak tagi... to, a sa to potom stalo? Mám, napríklad sa mi páčil jeden chlap, aj som si povedala, tohto chlapa by som chcela za partnera a stalo sa to. Hey. A pritom som to vyslovila vtedy, keď som ho ešte vôbec nepoznala. A zase ja som taká stará škola, že ja nejsom ten lovec, že nejdem, nevypisujem, ne- nekontaktujem, ne nevyhľadávam, kde sa zdržiava, nechodím vám na tie miesta. Ja som skôr taká, že mne, sa niekto páči, ja sa ho práve ignorujem. Ja to, proste mám to takú nejakú a to nie, že by som hrala, ale to mám také možno, že aj taká hamblivosť, čo by človek akože mm -hmm. možno na dva nepovedal, ale jednoducho ja sa tak uh, akože tvárim, že, že vôbec nezajím. A potom možno ten človek pochopí, že tak tá akože vôbec sa o mňa neinteresuje. Tak ale... sa sa potešil každý chlap, ktorý okolo teba prešiel na ulici a si som ho ja áno, som do ňoho, <laughs> som do ňoho. No vieš čo, mám to, mám to tak nejak zvláštne zariadené, ale paradoxne mala som šťastie v živote, že vždy, keď som, keď ma niekto zaujal nejaký muž a páčil sa mi, tak bolo mi to opetované. Jo, super. Mm -hmm. A čo si sa ešte také vysnívala, okrem chlapa? Čo som si vysnívala? No napríklad to, že v desiatich som sa rozhodla, že budem herečka. Ty si to rýchlo ovládla, tento a zákon. A išla som. No, mám dceru, ktorá má 18 a tá ešte vôbec nevie, ktorým smerom. Ale nie je sama, ona má proste spolužákov mm -hmm. tiež, rovnako starý a jednoducho nevedia. A ty keby, si, ty keby si nebola herečka, tak čím by si bola? Keby som nebola herečka... No chcela som byť tá zverolekárka a dnes by som to už možno aj dala, dnes by som to no, už ten, možno aj dala, ja, uh, som tam keď, som, keď som bola malá, tak hmm. nie, ale vieš čo, no, tak kruté, no postupom času, ako som teda zbierala tie všelijaké hmm? zvieratá okay. z ulice, tak mnohé mali rôzne zdravotné problémy a mali sme napríklad kocúra, ktorý mal cukrovku, tak som mu ráno večer pichala inzulín, Mala som jednu mačku, čo som našla ešte v Devinskej, ako mačiatko, uh -huh. ktorá žila s nami skoro 22 rokov. To akože aj zverolekár povedal, že takúto životnú rekord manku ešte nemal. Zomrela, ma, mala presne 21,7 a to som našla ako malé mačiatko, utirané. Uh, bála sa, ročne. bola s nami v byte ešte, v štvorizbovom byte na sedlisku v Devinskej v a sa nám rok nedala pohľadkať. No ale nakoniec my sme ju púšťali von a stretla nejakého fešáka, kocoríka. No a prišla teda domov a tehotná. Takže ja som si kúpila knižku, som si naštudovala, lebo domestikované mačky majú veľa krát problémy s pôrodmi. Takže ja som si to naštudovala, bola som pripravená v deň pôrodu. A väčšinou mačka, keď je domestikovaná, tak ona si vyberie jedného člena rodiny, ktorého chce mať pri sebe. Ja som vtedy bola sama, lebo boli rodičia v robote, takže tak nemala, nemala na výber. No, no, ona chodila furt na to, ale tu ona si myslela, že treba je na veľko, ale som jej vysvetlila, nie, Ciciak, Ciciak sa volala, nie, ty budeš mamina za chvíľu, budeš rodiť. No lenže po 5 hodinách ona lahla na bok a ona už nevládala nič. Tak som rýchlo zavolala z a hovorím, že ona už netlačila, ona proste je apatická láhla, že ona, no tak asi má problém s babetko, že tak teraz ide o život, lebo môžeš zachrániť ju aj babetka, tak som išla teda do toho, som si už tedy smohodla, som si ostrihala, odstriha, ľavou rukou, pravú ruku, mala som nakúpené, na všetko pripravené, som si dala rukavicu, dala som si vazelínu, musela som do nej pichnúť ruku, no my som cítila to babetko, že bolo spriečené, ja som ho v nej musela otočiť, vytlačiť, takto tak som je tlačila po brúšku, vytlačila som ho von, to sa nehybalo vôbec. Mala som tam ajatins, či vysterilizovala som si nožnice, prestrihla Poč, som... Čo si tam mala? tým to je taký sterilizačný okay. prostor, ktorý som si musela kúpiť, vysterilizovať tie nožnice, prestrihla som blánu, bábetko, vôbec to mačetko sa ne, nehybalo, mala som tam pripravené uteráky plachty, vyšuchala som ho do, do sucha, pomasírovala trošku brúško, tak ako ožilo, priložila som ho k mame a začalo piť mliečko. No a potom druhé treť, ale ona nič nerobila, ma, akože ciciak mama, teda ma, mačka bola úplne apatická. No, lebo sa hovorí, že z, z, je tu placentu, hento toto, ste nič nerobila. Ešte, ešte, som, ešte som musela, mala som pripravenú zubnú niť, ktorú som musela vysterilizovať, tiež v tom ajatine a musíš odstrihnúť také 2-3 cm púkočníkovú šnuru musíš odstrihnúť a musíš podviazať, aby nevykrvá to babetko, musíš to podviazať s tou vysterilizovanou niťou. Normálne, nejakú... no, normálne, no jasne. No normálne, ľudí. Akože, jasne. tak ako všetkých citácov. No a tak potom už vyšlo druhé, tretie a ty sa už teda postarala a odvtedy. Sa nám dala aj už pohľadka, už nám proste dôverovala, ale rok Se predtým zaujímavé. absolútne nič. Takže, takže myslím si, že vekom to a časom vekom a, áno, a, a vekom a časom som si povedala, že asi by som dávala možno už tieto veci. A tak samozrejme to je iné štúdium, anatómiu a tak ďalej. Blablabla. Už som si aj zisťovala, že v Brne, alebo teda áno. v Košiciach tuším je veterína, no, tak, no to je tak asi by som bola, to, alebo by som robila nejakú sociálnu prácu, jednoducho, rada pomáham, uh -huh. rada pomáham, aj je to jedno, či zvieratám, či ľuďom, organizujem rôzne zbierky a tak ďalej, takže, takže bolo by to niečo, niečo týmto sociálnym smerom ja si myslím, že človek proste keď je pozitívny, tak sa mu dostanú pozitívne veci v živote, že to zrkadlíš. Uh -huh. A že ty si povedal brutálny príklad toho a ešte, ak si popísala tú hľadeckú kariéru a to všetko, tak by to príde, že to je úplne taký, ja som, že každý má svoje sračky, ale že je to taký až ako vzorový príklad, že jak by sa to asi mohlo žiť ten život, že to mi je hodne sympatické. A to vlastne som sa chcel opýtať, ale vždycky z to musí tomu nejak uhla, že aké to je, keď e, sráčky, sračky, že ak s tým vlastne pracuješ, že má to zaujímavé, aký je ten recept, aký máš ty na to, že, mm -hmm. že dokážeš si to udržať, potom tú, tú pozitivitu, tú, tú čistú hlavu a ísť ďalej a byť dneska taká, aká si. Mm -hmm. že... no, keď te budem teda... Um, tlmoče, keď prídu stráčky, tak ideme na to, ale tu prvom <laughs> <laughs> Ale no, keď že myslíš ty... tie psychické sračky, mm -hmm. tak tak um, Vieš čo, no, ja som sa naučila nezaťažovať okolie mojimi stračkami, teda mm, keď budeme v tejto terminológii, uh, lebo nikoho nezaujímajú tie moje, každý má tie svoje. Takže jednoducho sa snažím si to tak sama, sama vyriešiť. Ale hlavne naučili ma rodičia, že všetko je riešiteľné. Všetko, že definitívna je naozaj len tá smrť. Všetko je rieši riešiteľné, dokonca aj, aj tie smrteľné choroby, ak teda ľudia naozaj vážne ochorejú. Dejú sa tie zázraky, stalo sa, že ľudia sa vyliečili aj z niečoho, čo proste nedávali im šance. Proste čokoľvek, čo človek s čím sa potýka v živote, všetko je riešiteľné. Lebo mm, život podľa mňa stojí na takých štyroch základných pilieroch. A to je láska, rodina, priatelia a práca a môže sa ti posrať jeden z týchto štyroch pilierov, môže sa ti zrúcať, ale vždy sú tu tie, tie, ďalšie tri, ktoré ťa, ktoré ťa proste podržia. Ja, ja to, to ma zaujímalo. Že, čo je ten inšpiratívny príbeh, ktorý na je za tým? <laughs> <Na sračky. laughs> tak ďakujeme. A ešte posledná otázka, čo je teraz na ktorú hru, keby si máme iba, iba jednu komédiu, na ktorom sa máme spozrieť, tak to je ktorá? Bol si na nej. Jo, ktorá? Uh -huh. Top secret. Da, top secret. Top Yo, secret, Top secret, ty si videl Bahami? Mhm, uh -huh. Bahami a top secret. No. Bahamy a Top Secret. Ne, ne, sú... počkaj, ja som bol na Modelky. Ty si bol Modelky? Modelky a Bahamy. Modelky a Bahami. tak ty si nevidel ah. Top Secret. No, tak, no, tak top, top, secret. top Secret, tak prídem. Lebo to už má aj v názve, je to Top Secret, ale tak akože prezradíme vám to, ale iba keď prídete do divadla La komika na Michalskej ulici. Je to vlastne autorské divadlo Karolova sadka, ktorý tam vlastne tie hry aj píše, je aj riaditeľ, aj majiteľ divadla a m, sú to všetko komédie. Takže milujem tento žáner, rada sa smejem rada rozosmievam ľudí, ale častokrát na tých hrách je aj veľa pravdy, lebo on čerpa z toho, však žije celý života. život v Bratislave, takže čerpa z toho, z toho života a sú to veľké srandy, ale Top Secret je moja absolútna topka, hovorím, hram deviatich komediách a Top Secret absolútne. Ja, ako už že... si prídem. Absolutne. Mám aj voucher, Výdodka. lebo som podporila komiku keď počas covidu hovorím si, ježiš, komika, kvôli tebe, aha. som hovoril, toto nemôže zaniknúť, tak som poslal tam 100 eur a my potom no, poslali za pol roka e, voucher, že môžem prísť. Ani som to ako nečakal, ale aha, je to milé, aha. Tak, tak to využijem. Ja, a toto je, a toto, je, no? toto je tá ďalšia vec, ktorú by som možno ešte rada povedala, že, že jednoducho, áno, pomohol si, poslal si, alebo nejakému bezdomovci niečo, ale Dôležité je pomáhať bez očakávania reciprocity. Mm, mm. Veš, že ja pomáham nie preto, aby som to zverejnila na sociálnej sieti lebo miliónkrát som hoci komu pomohla nevešam to na sociálnej siete, nevešam to médiám, lebo nerobím to preto, aby iní videli, že ako som dobrá, pekná, milá, ale robím to pre, pre, môj, dobr, pre môj dobrý pocit. Ale nečakám, že, mm. že teraz ja, ja tebe pomôžem, tak teraz musíš tým nepomôcť. Niečo za to akože nejaká recipro... to mm. není pomoc, to už je vypočítavosť, výchcanosť. Ale rada pomáham pre ten dobrý pocit. A aj tak sa hovorí, že vesmír to zariadí, Takže možno tu, možno tam, možno tam, ale jednoducho robím to preto, že, že to robiť chcem a robím mi to dobre. Tak, ďakujem. Inšpiratívna. Ja ďakujem. Kanin Hajdu, ďakujem, ja že ďakujem, si tu bola dneska a pán teda, nech sa ti všetko podaje, čo si želáš a snáď aj do tej sféry. jedného dňa. Aj tebe. Ďakujem. <laughs> tak